Ktorý typ strechy si vybrať? Rovná alebo šikmá? Čo sa týka nejakej finančnej náročnosti, tá rovná strecha vychádza drahšie. Je to o tom, čo tam projektanti navrhnú, či tam idú železobetónové dosky, alebo stropy, alebo teda robí sa nejakým drevenným systémom, konštrukciou. Ale rovná strecha je finančne náročnejšia. Pri tých rovných strechách veľký pozor treba dávať a dbať na tú hydroizoláciu tej strechy. A treba robiť tie zatopové skúšky, treba si to pred zakrytím, pred tým štvrkovým násypom fakt perfektne iskrovú skúšku spraviť, zátopovú skúšku, treba si to perfektne prekontrolovať do budúcna, aby si tá voda tam nejakú cestičku nenašla. Pri tej škrydle, pri tých šikmých strechách tento problém odpadá. Keď sa samozrejme zase musí byť dodržané nejaké normy, keď sa tá škrydla osadí, tak tým pádom není možné, aby tam nejak zatekalo, alebo teda podfúkovalo sneh, alebo niečo podobné.